Tam ešte jeden rýchly vstup do stanice je 23.25. Stihol som vlak 23.24. Tam je vypísaný. Ešte nie je jasné nástupište, ale čo je zaujímavé, je toto. 005 Cambridge zrušený kvôli žiadnej posádke k dispozícii. Čiže podobná situácia ako v Cambridge. Vlak jednoducho nevypravíme, lebo nemáme do ňoho personál. OK, tak už všeličo sme na slovenských železniciach zažili, ale takú výhovorku asi ani nie je možné si predstaviť u nás. A tu, kebyže som sa na neho bol spoliehal a prídem sem a vidím toto na tabuli. Aha, ale tam je 0031 Cambridge potom ešte. No dobre, tak nie je to taká tragédia. Ale tak či tak som rád, že som stihol ten 23.44, lebo budem doma o dosť skôr. No, takže sila. No. Človek neprestáva byť prekvapený ani po rokoch v tejto krajine. Takže s touto informáciou sa s vami už po druhýkrát skoro zlúčim. Zatiaľ sa majte pekne.